budovania tejto budovy. Skutočne 17. decembra 1982 naši kolegovia, kultúrno-osvetoví pracovníci, slávnostne otvárali túto budovu. Tento deň je pre nás významný najmä preto, že tú budovu postavili v akcii Z. Tí, čo ste tu starší, tak viete, že akcia Z bola akcia, kedy bola práca zadarmo. To znamená, že naši kolegovia osvetári, ale nielen osvetári, aj knihovníci, muzejníci, aj členovia dýchových budieb, aj členovia rôznych mládežníckych skupín, divadelných skupín, boli zvážaní autobusmi sem k nám, dali si monterky a stavali našu budovu. Ukladali tehly, murovali, malovali, robili všetko to, čo pri takejto obrovskej stavbe je treba. Dobrovoľne, zadarmo, s láskou, preto aby táto budova, v ktorej dnes ste, stála. My sme si 25 žijúcich týchto ľudí pozvali dnes do obeda k nám. Spravili sme pre nich takú zvlášť malú slávnosť, poďakovanie a exkurziu po našej budove, lebo mnohí tu naozaj tých 30 rokov neboli. Niektorí z nich sem samozrejme chodia, ale sú veľmi radi, že v posledných rokoch táto budova je vlastne kompletne zrekonštruovaná. Cítite sa tu naozaj tak dobre, ako sa cítite doma. Užite si to, zabavte sa tu, venujte sa trošku kultúre, ale pretože idú Vianoce, každý sme taký trošku rozladenejší, máme také srdiečko viac otvorené. Nájdete si aj čas, porozprávajte sa so svojimi priateľmi, so svojimi známymi, s osvetármi, s pracovníkmi, ktorí len kultúru milujú a užite si trošku pohody, pokoja a pripravte sa na vianočné sviatky s láskou a pokorou. Vidím tu medzi vami veľmi veľa vzácnych hostí. Vedúcu odboru školstva, mládeže, športu a kultúry, pani Julicu Livovú. Aby ste vedeli, že sa všetci tak slušne správame. Dovolte mi, aby som privítala starostov obcí. Tých starostov obcí dnes tu bude veľmi veľa, ale za všetkých privítam pani starostku Nitrianskej Hrnčiaroviec, pani Drabovú. Nesmierne vynikajúcu spoluprácu, až tak dobrú, že tam často trávime svoje víkendy, podobne ako v Močenku, pretože tu sedí pán starosta Boza. Vítajte. Vidím tu zástupcov partnerských organizácií, vidím tu zástupcov kultúrnych organizácií, vidím tu psychológov, ktorí nám nesmierne pomáhajú počas celého roka, nemyslím individuálne, ale tým, že pracujú s našimi klientami, s našimi detičkami, s našimi adolescentmi. Vidím tu veľmi veľa ľudí, ktorí sa zúčastňujú našich podujatí a sú to naši lektori, ktorí máme nesmierne radi, tam vzadu sa na mňa nádherne usmievajú a myslia si, že dúfame, že toto je už posledné popoludne, kedy nás sem volajú a už si užijeme aj trochu oddychu. No a v neposlednom rade, ale skutočne najúprimnejšie, najsrdečnejšie vítam mojich kolegov, riaditeľov regionálnych osvetových stredísk, z Nových Zámkov, pani Šimon Strčekovú, Sádovku, Sopožian, Jula Krajčíka. Verím, že dorazí aj Zaviate Komárno za chvíľu. Prečo najsrdečnejšie? Nie, že by som ich týchto troch ľudí mala radšej ako vás všetkých, ale títo traja ľudia sú tí, s ktorými spolu tvoríme tým, vidíte, aké ťažké slova mi prišli na mysel, s ktorými si vzájomne pomáhame a s ktorými by amatérska kultúra v Nitrianskom samosprávnom kraji určite neexistovala, pretože sú to manažéri, ktorí robia všetko za malé peniaze, vo svojom voľnom čase, ale tak, aby všetci ľudia z toho mali veľkú radosť. Aby som nezabudla, vidím to ešte členom kultúrnych komisí, vidím tu
pani riaditeľku Golianovo gymnázia, ktorá má mimoriadne úspešných a šikovných žiakov v rôznych súťažiach. No proste vidím tu veľmi veľa ľudí, ktorých by som tu potrebovala privítať. Vidím tu pani Bojdovú, vedúcu odboru kultúry mesta a tak ďalej a tak ďalej. Poviem už len toľko. Všetci vzácni hostia, vítajte, cítite sa tu dobre. A na úvod máme pre vás Dvorinku, folklórny súbor a vidie Vianoce, Trojice prišli. Thank you.
tú našu vernú lásku bojovať budem. Všetci máme nejakého brata. Kedy tedy aj nejakú sestru. Ale najčastejšie brata, ktorý nemá páru. Poznáte ich? Jeden má veľké uši, Druhý nosí všetky trička naopak. Najradšej sa kamarátia s blatom. Učia sa pískať na prstoch. A už sa tešia, ako vás mastia, keď budú mať toľko rokov ako vy. drobný, s jasnými a ohnivými vlasmi na slnku. Ani do druhému sa nepodobá. Ničia svojich starších súrodencov a je im pritom... Dobre. Zo samého nešťastí a katastrof chcel by námorníkom. To bolo až neskôr. Oveľa skôr. Tuším až potom, keď si nejakým zázrakom dožil 8 rokov a na maminom korite stroskotalo pri stave nášho potoka. 2 minúty strávil pod vodou ako potápať. Okolo náhodou išiel sused. Siahol do vody a vyťahol z nej brata. Môjho. Človek sa tam s loďou ani neotočí. More, to je miesto pre mňa. Myslíte, že sa usmieval? Nie, ani trochu, myslel to vážne. 2 alebo 3 týždne o ničom inom nevravel a zaumienil si, že sa naučí čo najskôr plávať. Ako námorník a začal tým, že na kúpalisku z ničoho nic skočil do najhlbšej vody bazénu. Pamätný jeho prvý deň v škole. Mama mu nachystala kapsu a desiatu. A pustila ho do sveta. Škola bola za rohom. Bola ako guľka a hlava sa mu na slnku leskla ako vtáčie pierka. No potom, keď išla do Korína, tak za uloženým drevom pri stene našla jeho školskú kapsu. Musel som navštíviť jedného vrabca za rohom. Ale čo som ti zahol za roh? Už ti okolo mňa začal lietať, čvirikať. Volal ma za sebou. Mal na bruchu modré pierko. Videla si už takého.